Dvojtýždňová pauza urobila hokejistom HC Prievidza dobre. Oddychli si, potrénovali a posledný tohtoročný zápas 14. kola vyhrali nad Levicami 5-2. S fanúšikmi sa rozlúčili víťazstvom nad súperom z Levíc, ktoré porazili aj v prvom zápase na levickom ľade 3-2. Prvých 20 minút bolo mimoriadne vyrovnaných. Počet striel na bránu 16-15, vylúčenia 0-0 a v počte strelených gólov boli na tom rovnako aj súperi. Prvá tretina bola v podstate vyrovnaná. Na obidvoch stranách boli nejaké tie šance na strelenie gólu, ale obidva mužstva podržali brankári. Do druhej tretiny mali domáci výborný vstup. Po necelých dvoch minútach hry viedli po góloch Pánisa a Kováča 2-0 a v 26. minúte zvýšil Jaško v oslabení na 3-0. Aktivita bola mierne na strane hostí, góly však dávali domáci. Na 4-0 zvýšil opäť v oslabení Mendel a Levice sa z jediného gólu v tejto tretine tešili až v 36. minúte. A tretia tretina, musím povedať, že bola znamením supera, kde od prvej minúty išiel po nás, tlačil nás stále, z čoho vznikli určité chvíle vylúčenia. Našťastie sme tie vylúčenia ustali a v zápätí z takého náhodného presilovky, ktorú sme mali, my sme dali, myslím, taký ukludňujúci gól na 5-2 a zápas sme dohrali úplne v pohode. Aj keď do posledného 21. kola je ďaleko, možno už bilancovať. Ťažšie sme sa rozbiehali, ale to bolo príčené tým, že sme vlastne nevedeli, do čoho ideme. Mužstvo sa len spoznávalo, nemali sme žiadny prípravný zápas a hneď na úvod sme mali dvoch ťažkých súperov, čo boli Púchov a Nitra. Ale potom práve v tom ďalšom zápase, kde sme vyhrali, sme sa chytili a vlastne po celej tej ostávajúcej zápase sme hrali veľmi dobre a prehrali sme opäť zase len v Nitre. Musím povedať dosť nešťastie, lebo aj tam sme hrali vynikajúci hokej. A mužstvo sa dalo dokopy, teraz nás posilnil Kovalík a myslím si, že tú play-off asi už máme istú a teraz možno bojujeme o to, aby sme boli čo najvyššie v tej tabulke a možno získali ľahšieho supera z východnej skupiny. Keď tvorí tým dobrá partia, tak sa dobre hrá a nemusia byť za tým peniaze. Nálada v kabíne je úplne parádna. Úplne s radosťou sa hrá, keď nejde o nejaké peniaze alebo tak. A takéto odľahčenie, keď sa nehrá peniaze, lebo nikto nikomu nezávidí a všetci hráme uvoľnene. Stále je to lepšie a lepšie. Zvykáme si na seba, zohrávame sa a tá nálada v kabíne fakt dáva tomu strašne veľa tým výkonom. Najbližšie kolo 19. decembra Prievidza pre nepárny počet tímov stojí. Prvý zápas v roku 2016 hrá doma s Púchovom 6. januára.